Aj vidím, ľudia, že Nikolás zažíva príjemné chvíle. Minule sme lúštili Enigmu za Adama a dostali sme sa až sem ďalšie Nikolásove spomienky, ktoré asi boli vytrhnuté strany z toho denníka. A no povedzme, že tá spálňa bola veselá, hlavne to plazenie hentam v stropnom priestore. A ako to bolo? Ako to zdvihnem? Takto, čo? No hentam. Každopádne, vítajte v 6. epizóde Beast Inside. Pokračujeme v tomto krásnom horore zatiaľ. Na čo sa bude epizóda páčiť a popisu videa máte pár vložených kanálov. Poďme na to. Máme preskúmať office. Toto vyzerá ako ten office, kde je momentálne... Adam, nepočka, to je ten druhý office. OK, sú tu zamknuté dvere. Potrebujeme lockpick. OK. Oh! To naozaj. In case. I'd rather not kill anyone. OK, revolvery. Lockpick, OK. OK, takže máme revolver. Čia. Otcov starý revolver. Kaliber 45. Ty, to je dobrý revolver. OK. Starý dobrý revolver, 69. rok, po občianskej vojne v USA, sme veselí. Učil ma loviť, keď som bol ešte tínedžer. Kedykoľvek som minul, dostal som facku za plýtvanie muníciou. Potom som sa zlepšoval a moja muška bola lepšia ako jeho. OK, máme teda aj lockpick. To teda potrebujeme aj do pivnice, takže žiadny kľúč nenájdeme. Sú tu nejaké sviečky? OK, dá sa ísť sem. Počkať. Ja by som najradšej tie sviečky, aby sme nemíňali... Viete, aby sme nemuseli míňať lampu. NE! Poď, tu je sviečka. Očividne teraz môžeme tak chvíľku prehľadávať. Kým pôjdeme von. Dobre, náplň. OK, kde začneme? No dobre, použijeme aj trošku aj tú lampu. Ospravedlňujem sa, ak je to tmavé, len nechcem míňať zbytočne naše zase zásoby. Lebo očividne ich nemáme nekonečno. Viete, bodka, čo je tu? Prvý článok... Ej, o incidente. Pamätám si, ako som bol smutný, I can remember how, ako bol smutný môj otec po v tom incidente. A keď našiel, čo sa stalo Georgeovi. Bol úplne vystrašený. V piatok, október 18.1850. Ťažobný incident. Výbuch v Karolínskej bani, Blackstone, NH je teda New Hampshire, konečne to vieme, stal životy troch baníkov. Svedkovia tvrdia, že otrasy boli počuť polovicu míle od bane a výbuch mohol byť počuť vo vnútri domovov, aj keď mali zatvorené okná. Príčina výbuchu a či mohla byť... Či mohla byť, no, prevented, akože, či mohla byť obídená, že by sa vôbec nestalo, či nemuselo nastať, sa ešte vyšetruje. Náš reportér sa nedokázal skontaktovať so žiadnym z majiteľov bani. George Whitehead bol nedostupný a Jacob Hyde, teda Nikolausov otec, odmietol komentovať. Poskytneme vám ďalšie detaily, ako sa bude odkrývať príbeh. OK, takže... Zistujeme niečo... Takže George bol ten parťák. Dobre, toto nebudeme ešte otvárať. Dáme preč toto. Musíme... OK, ozaj využijeme to. Použijeme jeden kerozín. Nech máme lampu radšej... čo najviac naplnenú. OK. O.
OK, radšej zápalku, tých máme relatívne dosť ešte. A nádržka, výborne, ďalšia náplň. Do našej lampy. Tio, ja myslím, že tu budú zase, viete, potom pasať, že nebudeme mať ďalšie dodatočné zásoby. Čo je toto? Fia. Preskúmaj. Amulet. Musí to byť jeden z tých amuletov, ktorý má priniesť bohatstvo. Môj otec nebol predpojatý alebo poverčivý. But when push came... Ja asi keď išiel riskovať, tak ho držal pri sebe a driapal ho nektajmi. Proste tak sa ho držal za rito. Neviem to presne preložiť, možno to dám do tituliek. OK. Mohlo to vlastniť otcomu parťákovi Georgeovi Whiteheadovi? Možno to dal môjmu otcovi ako dar, a možno nie. Jasné. Že by otec spôsobil tu ten výbuch, George zomrel a on zobral ten amulet, jediné čo mu po ňom zostalo, ale nemohol ho nikomu ukázať, že? A M ako Mária... Počkať. Bolo to... Notes. Sakra. Nemám... Sakra. To bolo ML. No teoreticky to môže sedieť. Mária za slobodná. OK, každopádne máme sa... Jaj, my máme ísť do pivnice. My máme ísť do pivnice, ľudia. Ďalšia výprava, dobre. To... Čože? Používaj myš, umiestni pakulúč pod jeden z cylindrov. Move up and down to raise cylinder. Keď cylinder prekročí tú rihu, block it quickly. OK. Takže... Je to niečo... No, takže je to trošku ako v nejakých hrách, OK. Jasné, takže keď to vyskočí hore, ponad tú rihu. A písťu. Jasné. OK. To je viac menej jasné. OK. Čo to? Dobre, toto sme v tej... OK. Využijeme ten čas. Toto vyzerá ako nejaká hračka. Drevený koníček. Moja mamka mi to kúpila. Veľmi ťažko... Matne si ju pamätám, ale tento... No. Tento vojak na koni... Ale tohto vojačika si pamätám veľmi dobre. Hidden message, OK. Je len jeden pohľad na to a moje detstvo sa mi vracia. O niekoľko rokov neskôr krvavá vojna začala a ja som bol príliš dospelý pre hračky ako táto. No to bola občianska vojna. OK. Dobre, vidím tu nejaké zápalky. Sviečky. A podobne. Dobre, to nechcem ísť ešte ďalej. Náplň do lampy, paráda. OK. Dobre, použijeme radšej... Jeda ešte tu je, dobre. Tak. Čím viac sviečok, tým lepšie sa... Tu budeme orientovať. Dobre, už asi nebudeme ani potrebovať lampu. Dobre, toto nebudeme otvárať zatiaľ. Mali by sme výjsť pri hlavnom chode, ak sa dobre orientujem v tomto... OK. Som späť, môžeme pokračovať. Pre vás je to samozrejme sekunda. Musel som niečo nastaviť, ešte som zabudol. OK. Trou, dobre, to nemôžeme preskúmať. No a keď zapletíte sviečky, tak sa tu, tak to tu celkom je aj vidieť. OK. Nič tu nevidím. Naozaj. Možno nájdeme nejakú náplň. Lebo myslím, že sa rozbehne reťazec udalostí, ľudia. Ktorý nebudeme môcť zastaviť. Máme síce revolver, ale nemáme náboje. No a tak si. Teoreticky.
Ilúzia moci. A? Ďalšia náplň. Tu jo, my ich máme dosť dobre, tak naplníme doplná. Lampičku, nech to vieme. OK, čo máme tu? Ej, aj opasok, čo? Otcov opasok. Nepamätám si, koľkokrát som bol v ním bitý. Je zázrak, že ešte stále drží pokope. Otec ma niekedy bil pre vymyslené nekalosti, že niečo, čo nespravil Nikolaus. Tvrdil, že som okradal hostí, rozprával sa s niekým na chodbe v noci, blížil sa do bane a tak ďalej. Nikdy to nebola pravda. Otec si potreboval niečo asi kompenzovať nejaké svoje problémy, tak to radšej hádzal na syna. Napokon he figured... Aha, napokon si domyslel, že som si už zvykol na toto, že si zvykol na opasok, tak potreboval lepší spôsob trestu. Začal ma zamykať v tme na hodiny, niekedy na dni. Sakra porte! No to je ten moment, kedy fyzické tresty sú už prehnané, ľudia. A už nie ani oprávnené. Sakra s tým. A hlavne, kto by veril chlapcovi, že? No dobre. Kreslo preč. OK. No dobre. Hlavný vchod nemôžeme opustiť, samozrejme. Tak ľudia, ideme na to, do pivnice. Priamo tam, žiadne zdržiavanie. A? Oni sa doplnili. Oni sa doplnili normálne. Do prdele! No, it can't be happening. It can't be true. Why did they say I'm safe now if it's coming back? To je sviečka. Prdele. Do prdele. Do prdele. Ja to tak prekvapilo. Nagrádou neviete, ja mám dve reakcie na jumpscary. Obidva sú správne. Buď totálne zmlknem, alebo vykriknem. A potom je to niekedy kombinácia, že až o sekundu si to môj mozog uvedomí. Ale hlavne je to, že zmlknem, takže... Aj. Dobre. Radšej pozapalujme te... To tu bolo predtým. Asi hej. Dobre, sem dáme radšej lampu, niečo trvalejšie. Do prdele. Už to začína asi. OK. Dobre, to sú tie dvere. Kam sa chceme dostať, ale neviem, nemáme od nich... Spôsob. Á, do keľu. Dobre, takže ďalšie pakľúčovanie. 4 zámky. Dobre. OK. Tie to záleží asi, ako do toho udriem, čo? Dobre. Parádička. No a teraz čo bude tu? Nepreskúmané teritorium, ľudia. Nepreskúmané teritorium. Ja radšej tie dvere zatvorím, aj keď je to asi úplne jedno v tejto hre. Keď je niečo naskriptované, tak je to naskriptované. Ty si fakt veríš? Ale niekto s tým počíta, lebo aj tu je krv. Dobre, poď! Tio, to sú staré dosky. O nie! O nie! Čo sa stane? Tiesnené priestory v hororoch nie sú dobrá vec. OK. Čo to je, otec? Tio. Dobre, to je ten týpek, čo bol v tej miestnosti, tedy ja som to pomenul stará babča, ale...
musím povedať takto, že ono to vyzerá na chlapíka. Počkať, teraz sa mám akože vrátiť naspäť a budú dvere otvorené, že? Aj. Prosím. Nikolaus. What the fuck? How in the world did they get out if... Dobre. This is real. The blood, the metal rod. These are no phantoms. I haven't lost my mind. Not this time. Si si istý. Kovová... Metal rod, kovová palica, alebo tyč. Väčšinou sa používala ako na hromozvod kedysi. A bola zlomená pod úderom. OK. If there is a cog, there must be a mechanism. Ak je tu koleso, no, súčiastka, alebo ako to pomenovať, pardon, súčiastka, no vidíte, toto je korste cog, no, býva to v strojoch. Musí tam byť aj mechanizmus. To sme videli, to je na tých dverách. It looks like one of those abominations that the judges wear on their heads. Súdna parochňa. What was his name? Norton. Norton. Wait a minute. It is him. It was his death that was covered up in that newspaper. How was that? Počka, takže sudca bola tá vražda? He locked up the judge. So maybe he did the same to my father. I'll retrace their steps. Maybe I can find out. Naozaj, Nikolaus, nenecháme to tak, prosím ťa. Súdna parochňa. Vyzerá to, že obeťou je sudca. Ale prečo by únosca priniesol túto parochňu do pivnice? Chcel tým mok, akože posmievať sa tomu týpkovi. OK. A crank to open the door. Takže páka na otvorenie dverí. Maybe I could use it to open the door. OK, najprv to tu. How in the world did he get away? Lebo mám pocit, že sa to ani nestalo. Pamätáš si, Nikolaus, cez tú stenu nás on pretlačil, ale nebol tam. Toto je tvojej hlave. Dobre, sú tu nejaké zápalky. Ty... Sakra porta, akože. No dobre. There's a mechanism blocking the door. Seems like some parts are missing. I need something to open that door. I should look around the room. Ale veď... Jejda. OK, ešte dáme jedno preskúmanie, lebo myslím, že potom to sa začnú diať veľmi zaujímavé veci. Dobre, takže toto je celá pivnica. No ešte tieto dvere. OK. Takže, lepšie sa usadiť. Hej, nič sa nestane. Toto je veselá hra. Dobre, použijeme jednu náplň. Nech máme svetlo. OK. Judge is bleeding heavily. He will look for help. Počkať, zase... Nasleduj zase krvavú stopu. Sudca bude príliš silno krvácať, hovoril. OK, to nám asi zvýrazňujú tou červenou farbou, že čo patrí sudcovi, že? Nikolaus, ty si zase... Ty si o sebe myslíš viac ako môžeš. OK. Pardon.
Trebalo si kýchnuť. OK, ďalšia náplň. Ja to tu vlastne ešte prevetrám. Prezrieme to tu. Možno tu nájdeme ešte nejaké zápalky, takže... Autori nám dávajú viac a viac. Dobre. OK. Tak poďme na ten shitfest, ako sa hovorí. Blood trail. I can use it to track him down. Naozaj? Aj počkať. Tu je krv. OK. A išiel dozadu. To naozaj. Si si istý, Nikolaus? No dobre. No teoreticky by som toto mohol zastaviť. 21 minút. Viete, aby sme to mali, taká pekná pasáž v dome a pivnica. A priznám sa, že dvakrát sa mi nechce pokračovať, lebo to máme uložené. Nebudeme míňať. No dobre, ľudia, ja to tu ukončím asi. Lebo neviem, koľko tá bude pasáž trvať a nechcem potom zbytočne pretiahnuť a niečo... Viete, seknúť v polovici, tak toto budeme mať oddelené. A, dobre, urobíme to takto. Radšej kratšiu epizódu a potom stáme niečo intenzívnejšie v krásnej prírode. Takže ďakujem vám za pozrite tejto epizódy, snad sa vám páčilo, ak áno, zanechajte like a komentár, prosím. Popisy videa máte podporčených kanálov a ďakujem za podporu a za pozrite. Prajem príjemný deň, príjemné hranie, majte sa!